V sobotu 19. júna sa uskutočnilo v športovej hale na Komenského ulici v Pezinku prvé kolo slovenského pohára v karate a kobudo. Organizátorom súťaže bol domáci Karate Kickbox klub Pezinok. Chcem poďakovať v prvom rade Slovenskej federácii karate, ktorá sa obrátila na nás akože na jeden z najlepších klubov v organizácii, ale aj ako úspešnosti a zverila nám prvé kolo Slovenského pohára v karate a kobudo. Bolo to veľmi náročné, čo sa týka hlavne organizácie. Musíme dodržiavať všetky hygienické nariadenia, tak ako sú dané pre náš okres. No a myslím si, že zorganizovať takéto kolo bolo fakt veľmi náročné. Urobili sme to v blokoch, aby tu nebolo viacej v hale ako 250 ľudí. Športovci sa na tatami postavili po viac ako roku, kedy nemohli kvôli prísnym protipandemickým opatreniam trénovať ani súťažiť. Do prvého kola slovenského pohára sa prihlásilo 350 súťažiacich z celého Slovenska. Domáci klub reprezentovalo 18 pretekárov. My sme trénovali online jednotlivo a tak, ale potom, keď sa už otvorili opatrenia v apríli, tak už sme začali trénovať vonku. No a potom znova, keď sa uvoľnili opatrenia, tak už trénujeme skoro druhý mesiac v telocvični, takže môžem povedať, pripravení naši borci sú. Nastupuje aj mladá generácia, úplne mladých, ktorí začali trénovať, keď ešte nebola korona. Tak uvidíme, veríme, že sa niečo podarí aj tejto našej mladej generácii a že budú úspešne reprezentovať mesto Pezinok. Pretekári Karate Kickbox klubu Pezinok ukázali, že počas pandémie nezahalali, poctivo trénovali a to sa prejavilo v bohatom medailovom zisku. Celkovo vybojovali 7 zlatých, 6 strieborných a 5 bronzových kovov.